Počkaj, sa naštelujeme. Tuto sa naštelujeme. Vrže nám stolička. Tuto dáme produkty. Nemáme žiadne, máme iba Alfreda. Alfred ťa víta. Majko, čau, nazdar, zdravím ťa. Počkaj, ešte sa nastavím. Ahojte všetci, čau Miško. Ako sa máš s našim pokazeným parkoviskom dneska? Dobre. Už dobre, keď som sa do neho dostal. Lebo trošku som zašprajcol túto hlavnú ulicu Trenčiansku, tak sorry, ak ste išli niekto okolo a videli ste veľké strieborné auto, ktoré sa rve do miesta, ktoré je asi tak o niekoľkokrát menšie ako to auto, ale dostal som sa tam. A ja som si hovoril, že napíšem ti, že vodeš sa, alebo ti napíšem, že nevodeš sa. Ale tak ja som sa vošiel s autom, tak ja som nevedel, na čom prídeš. Na čom si prišiel? Na tom veľkom? Na karavele. Na karavele, no. Výborné, dobre. Tak ja to mám ako daily caru, vieš, takže. Takže a ty si mi napísal, že keď ty sa vodeš s Audinou, ja sa s môjim vojdem. Ja som rátal šírku, neuvedomil som si dĺžku. Však šírku by to mal mať viac menej rovnakú. Na dĺžke záleží, Maja. Áno. Dĺžka je to musí byť kompatibilné. Dĺžka so šírkou, to nejde bez toho. Presne tak. Čo máš inak nové? Ako v kapele, jak sa vám darí? Už si tu druhýkrát v tomto podcaste mojom, ja som veľmi rád za to. A minule sme ťa prebrali, čo sa týka toho, že si hudobník a máš nejakú kapelu a tak by si nám teraz mohol povedať, že čo kapela, ako kapela. Máte niečo nové? Ste niečo složili teraz? Či Kapela šlape v rámci možností. Teraz aktuálne trošku sa tej kultúre na Slovensku nedarí v tejto dobe a je pomerne dosť málo akcií, ktoré sa organizujú tak celkovo. Ale nevadí nám to, píšeme novú hudbu. Posledne sme vydali single Život, kde nám tento Čávo robil videoklip. Yo man, to som bol ja. Áno. A ten sa akože celkom vydaril, ten má dosť dobré ohlasy. A tam ste chytili aj vyhrali ste nejakú súťaž, ja som videl na sociálnych sieťach. A čo to bolo? To bolo vlastne Rádio Rock, bývalá Antena Rock. A oni mali výzvu, že Mladá krv. A tam sa prihlásilo zhruba 130, neviem či piesní alebo kapiel. A vy sa považujete ešte za Mladú krv, kámo, videli ste sa v zrkadlách? Sorry, sa oholili predtým, vieš, ako máš ten profilový obrázok na Gmail, tak tam vyhladení všetci, vieš. Tak uznali vám to. Podľa potreby zmení, že tu sme mali ešte 15, vieš. A ja som aj zabudol, že som to tam poslal. Ja som mi tam poslal niekoľko vecí a som potom riešil iné záležitosti a zrazu prišlo, že boli ste vybratí. Hovorím, to čo bolo? Vlastne. A až potom, že tak píšem chlanom, že sme sa dostali do finále, že kam si to posiel? Hovorím, ja už aj neviem. Vieš, tak akože, potešilo nás to. Bo tam vlastne bola porota, ktorí vybrali top 20. A potom bol ako keby druhá porota, čož bol Vráťo Rohon z Iné kafe a ten vybral top 5. A potom ľudia akože lajkami na Facebooku pod tým klipom vlastne hlasovali. Čož bolo fajn, lebo dali sa zaplatiť tí Indovia. Áno. Chcel som to povedať tak, že debil. Teraz úplne kokos mi roztrhol nič. No. Ale že môžeš dať ako keby iba jeden hlas. Áno, hej, no. Vieš, že... No a keď sme boli aj v tom rádiu na rozhovor potom, tak sa nás pýtali, že ako sme mali kampaň spravenú a tak a ja som dosť začal koketovať s tou umelou inteligenciou. My sme robili aj klip s tým koncom minulého roka, ako jedný z prvých na Slovensku. No a ja som jej zadal, že vytvor mi kroky na kampaň, ktorá bude trvať 24 hodín, bude sa hlasovať tak a tak, súťažíme o to a o to s tým a s tým. A že nech mi teda pripraví kampaň. A ja to som len tak zo srandy, že možno nejaký nápad tam bude. A ona ti mi normálne napísala 2 až 4, že čo teraz funguje na sociálnej sieti, že Facebook, Instagram, normálne napísala, že aké príspevky máme pripraviť, aké videá máme pripraviť, lebo teraz idú videá, hej, storky, kedy normálne časové harmonogramy na zverejnenie, hashtagy, všetko a proste, že len zdieľať. A my sme to proste nachystali podľa toho a ono to klaplo. Okay. A čo bola halus, že za tých 24 hodín a mi potom došli, že som pozeral štatistiky a to bolo, neviem, či 800-násobný nárast proste, že že tú stránku normálne, že ušlo hore úplne, že brutál. Čiže AIčko má niečo do seba. Áno. Tam je dôležité, že ako sa s ňou rozprávaš. Ja ju volám Margit. Takže keď niečo nevieme, alebo chceme niečo skúsiť a napíšeme Gitke. A podľa toho, čo ona nám dá, tak už buď to zoberieme, alebo nezoberieme. Takže. Dobre, vynikajúco. Takže teraz máte za sebou vyhratú. A čo ste vyhrali?
No, mali sme, bol tam koncert na Top Feste, čože ja som nikdy nebol fanúšik toho festivalu. A nakoniec dobre, lebo však sa zrušil týždeň pred akciou. Výborne. Takže výborná výhra. Áno. Ale užili ste si to. Hej, úplne brutál. Ale kokos, tak sme zapárili. Ale pôjdeme na Sližovicu, čo sme radi, čo nás teší viacej. Potom je tam akože prezentácia v rádiu, že čokoľvek nové, už tam budeme chodiť na rozhovory, takže nám to určite dosť pomôže. A nahrávacom štúdiu. Takže pôjdeme skúsiť aj Randall Group do Bratislavy, takže uvidíme a tešíme sa na to. Takže... Kedy to máte nahrávať? Ešte sme sa s Jimmym nebavili. Čiže padne to jak ten Top Fest. To si nemyslím. Pozdravujeme do Randallu. Nie, to si nemyslím, že Jimmyho štúdio padne, ale viem, že má roznahrávaných on stále strašne veľa vecí a my teraz píšeme, aj keď máme jednu tesne pred vydaním, novú pieseň, ktorá pôjde do Čiech, alebo nám sa rozbehli tie hymny, tak sme začali robiť hymny už aj do Čiech. Tá by mala ísť teraz nejako. Nová česká hymna? Či? Už nebude, že kde domov môj? Nie. V rokovej verzii. Mali sme aj takú ponuku, že normálne, že novú českú hymnu hovorím, tak počkajme, uvidíme, či ten Temelín, či čo to tu máme buchne, a keď tak iba vymeníme. Že Slováci budú spievať Dedo domov môj a Česi, že nad Tatrou sa blízka, dobre nápad. Že máme to bez roboty, vieš. A nie, je to vlastne nový festival, ktorý tam vzniká, Strong Powers. Je to taký akože festival silových športov a všetko, čo má sebe nejakú silu. Auta, fitness a tieto veci. A potrebovali niečo také energické. No a ten organizátor je náš, dá sa povedať, dosť veľký fanda, tak nás oslovil s tým. Takže tam sme robili takú nadúpanú pieseň a teraz konkrétne dokončujeme druhú, ktorá by mala ísť v auguste, akože našu zase. No a potom chceme napísať niečo, čo pôjdeme nahrať do tej Bratislavy. Takže to je v štádiu teraz takej prípravy, takže nakoniec aj dobre, že sa hrá pomenej tento rok. Aspoň máme čas na novú hudbu zase, že sa môžeme tomu venovať a tak. OK. Dobre. A koľko ste už teraz vlastne koľko hráte? Jak dlho? 10 rokov. 10 rokov. Takže my sme... Presne? Áno, tento rok je to presne. Ale. No. Takže my sme, vieš, teraz ja mám 34, predtým som mal 24, takže my sme, už keď sme začínali, sme neboli mladá krv. To je pravda. Vieš, nikto ti nemôže povedať, že si zostarol, keď začneš starý. To je pravda. Kámo, 10 rokov, to je že brutálna doba. To akože... Koľko vlastne máte za sebou albumov? Koľko ste vydali už za 10 rokov? No, 2014, neviem, či by som to nazýval album, ale to boli skôr také demo verzie. To sa volalo Experiment. To asi aj bol experiment. To bol experiment. Tomto nahrávanie to... Ty kokos. A potom... To ste ešte na CDčka, nie? Normálne na Discmany nahrávali, či? No, jasne, na disky. Dobre. A potom 2015 sme mali Neviem, čo chcem. Ten sa nahrával trošku menej punk, ale aj tak strašne moc punk. A tam zase sme už začínali trošku s tým zvukom, ale stále nemali sme proste peniaze, aby sme si zaplatili niekoho, kto nám to proste profesionálne vymixuje, vymastruje. To už sa zmenilo? Už máte peniaze? Nemáme, ale máme vlastné štúdio. Takže sme to obišli, vieš. Áno, Slovák. Áno. Spravím si to sám. Tak. Bude to najlepšie. A potom sme mali EPčko Hriech. To bolo v 2016. A tam sme to začali už sami nahrávať akože trošku lepšie. A tam už aj ten zvuk sa trošku začínal kryštalizovať. No a potom bol Pravá tvár album. Ten zase sme si nahrávali sami a dávali sme si ho robiť potom do Nitry, do Exponentu. No a potom sme si povedali, že ideme teda úplne všetko sami. Tak potom bol Jeden život nestačí a Eriset. Čiže koľko je dokopy? 7? 8? Experiment, Neviem, čo chcem, Hriech, Pravá tvár, Jeden život, Eriset. 6. Takže 4 albumy a 2 EPčka sú. A nejaké single ešte. Za 10 rokov. Tu by ste mohli pridať troška ešte, nie? 10, aby ich aspoň. Tak čo? Každý rok. Dobre, však ja neviem, ja hudbu nerobím, akože pre mňa to je, vieš. U nás to bolo štandardne ešte predtým, ak prišiel COVID, to fungovalo tak, že ja som napísal album.
Ja som to donesol do skúšobne. Chalani, mám nové pesničky. Koľko? 30. Ty si normálny? Kým sme to vôbec vypočuli. Všetci unavení, tak sme potom sa vyberalo, že ktorých 10 zhruba spravíme. To sme sa začali učiť, nahrali a ja hneď aktívny. Telefóny, koncerty, kluby, nejaká 2, 3, 4 mesiace šnúra. Prišli sme domov a po týždni chalani. Mám nové pesničky. Majo, pre Boha, však ešte sme ani neoprali. Nie, už koľko? 20. A zase to isté, vieš, že ja som bol v tomto taký, a už mi za to chalani aj nadávali, že som mohol spomaliť, takže... Takže teraz ich tak netlakuješ už. Nie, lebo tlakuje zase mňa môj malý Majo. Vieš, takže sa to tak tie priority trošku, že ten čas smeruješ inak. Sa v živote troška otočí. Áno. To je normálny stav. No a čo ste si za tých 10 rokov zašli? Daj mi nejaké pikošky. Kde ste začínali nahrávať? Vy ste začínali v garáži, sme sa pri plnom rozhovore bavili, nie? Áno, my sme mali garáž, ale my sme nenahrávali v garáži. OK. Ja som strašne chcel, že proste mať nejaký software v notebooku a tak. A ja som kúpil vtedy, to bolo nejak, neviem, proste jeden z prvých, čo sa tak dalo aj s takou malou zvukovou kartou. Virtual DJ. Pro Tools. OK. Pro Tools, hej? Pro Tools. Pro Tools, to nie je už tak dosť pro. Ktorý stál aj s tou kartou nejakých 80 €. OK. Hej. Na tú dobu? No a... akože, kámo, keď chodíš iba na brigády, tak aj tých 80 je veľa, hej? A notebook som mal nový, tú zvukovú kartu, CDčko s tým Pro Toolsom, a jeden mikrofón niekde z Lidlu a 2 gitary doma. A taký som bol hrdý, že kámo, mám nahrávacie štúdio. Vieš? A ešte zvukovka, žiadne nejaké odposluchy alebo niečo, normálne cez väžu, cez rádio proste okruh. A takže nejaké veci, no my sme nemali možnosti nahrať bicie. A bol taký program, ktorý sa volal, že Guitar Pro, ktorý ťa učil na gitaru nejaké party. A tam bol, že to bol prvý nejaký, že virtuálny MIDI bubeník. Tam to vieš naklikať proste do nót a hrá to ako bubeník. No aspoň sme si teda v tej dobe mysleli, že to hrá ako bubeník, lebo to proste to je, keď, ja neviem, konárom búcháš o nejaký plechový súd, takže rytmičák, vieš, úplne, že aký sú úplne, že to je heavy. Vieš, a potom bol ešte, Filip bol, gitarista, ten mal tú istú zvukovku si kúpil s tým Pro Toolsom, ale tento mal zapojené ešte lepšie, lebo ten mal väžu, tam bol vlastne sluchatkový výstup na 6.3 jack. On tam mal tú redukciu 6.3, v tej mal rozdvojku na 2. Keby, hej. Tam mal zapojenú jednu, ďalšiu rozdvojku, a ďalšej strane mal ďalšiu rozdvojku. A on mal po celej izbe, kámo, neviem, 2 domáce kiná, veže, kombo a on všetko zapojil do toho, on to musel presne, už vedel, že nikto mu tam nemohol utierať prach alebo niečo, lebo že s tým pohneš a už to prestane hrať všetko, vieš. Vypodkladané, kámo, ja neviem, proste zapálkovými škatulkami, zviazané gumičkami, vieš, no to keď som to zbadal, kámo, tak Skynet, ty vole, vieš, že... Takže my sme si takto pinkali, my sme boli kúsok od seba. Takže takto sme nahrávali ešte na starých gitarách, bože, basu. To bola stará Jolana, ale neviem, či Filip, alebo kto ju mal, koho ju vlastne, alebo pri ktorom smeťaku našiel, alebo ja neviem. To, keď bolo Mŕtve more ešte len chore, tak tá gitara už mala 300 rokov. To bolo zlé. A ešte namiesto ladiacej mechaniky, neviem, kto to mal proste predtým, nie, že ideš do hudobní, nakúpiš si jedného toho motýlika za 50 korún. Navarený kľúč. OK. Normálne s váračkou kľúč, zo schránky a navarený, vieš. Že tak to nemá nikto, vieš. Takýto model. To už áno. No. No a potom to bolo také, že ja som to vlastne na Vianoce 2013 spravil, vo Faxcopy robili 10 kópií. Ja som si spravil grafiku, nejako kamoška nás nafotila, nikto nevedel ako, proste ja som to tam nabáchal, hajbuj, proste nejako som to farebne zladil. A spravil som 10 kusov. Chalanom som podával, že tak akože na pamiatku len. A niekto hovorí, že daj to na benzón. A tam normálne týpek písal, že to bol prvý rozhovor v 2014, že chcel by spraviť rozhovor. Ja sa pýtam, kamo, ohľadom čoho? No, že však máš kapelu, nie? Hovorím, no však hej, a doteraz ste vydali album. Hovorím, no áno. Kamo, nebolo nado mňa Melonová brigáda proste úplne. Král, ty kokos.
A že to bol album po dlhej dobe, ktorý znel inak. Teraz, keď to hodnotím, tak on naozaj znel inak, lebo on neznel. To bol prvý album na Slovensku, ktorý neznel proste ani z jednej strany, keď sa na to pozrieš. A... Je to dohľadateľné niekde na YouTube alebo tak? Je to stiahnuté, ale ja to mám všetko ešte akože v archíve. Ja som si začal robiť taký archív, že všetko, čo sme kedy aj sa nevydalo a čo máme spravené, aj fotky, aj z koncertov, bože. To je škoda, okay. to by mohlo byť pre ľudí náhodou celkom zaujímavé. No, možno to potom niekedy niekde na YouTube, no. Hodiť, že takto sme začali. A mali sme potom aj nejaké prvé koncerty, ale to boli také akcie, že trenčianskí harcovníci starí si možno budú pamätať Harley. Hej, tam sme hrali. Nie ten starý, ale ten nový, čo už bol, iba taká tá nalievareň. Hej. A to boli akože strašné kluby. To si prišiel, dým taký, že ty si nevidel, kde si. Proste. Že máte pódium, no však som hovoril, že máte pódium veľkosti tohto stola, len jedna paleta. Okay. Prekrytá kobercom, že dobre, tak bez pódia. Alebo také v Banovciach bol Woodpub, že tam si proste prišiel o 7 na miesto, mal si hrať o 10 a ty si dokedy si došiel na pódium dole schodami. To si, ja neviem proste to, akú to malo hĺbku ten klub, ale to si išiel furt dole schodami. Proste furt a točí tie schody a tam a teraz, že kde je pódium vlastne, už spotený, no že tam a teraz pozráš ďalšie schody dole, hovorím, pre Boha živého. Teraz no vynos to. Chápem. Vieš, rozumiem. A to boli bomby, ale akože to bola paráda, lebo to si prišiel úplne do iného mesta, že odkiaľ ste z Trenčína, že máte nejaké CDčko, áno, máme, že úplne hrdí všetci, že to ste si sami robili, že áno, ale že dobre, že to predávali normálne, že 5 kus. A bomby. No sme začali taký prvý merch, to boli kľúčenky. Som nakúpil z muzikeru potenciometre na gitari, že volume. Do toho som normálne, potom som v kľúčovej službe kúpil krúžky na kľúče a doma vrtačkou som robil diery a naťahoval, vieš. Dobre. A doteraz, ja to mám niekde ešte asi na kľúčoch a veľa ľudí to som to zvadal, že ty to furt máš, že no jasné. Že prvý merch takto vznikal. Úplne, že halus. Ty kokos. Dobre. A kto zostal v kapele, čo sa týka nejakého toho pôvodného zloženia? Zostal niekto, alebo všetci sú úplne že vymenení? Zostal si iba ty? Už keď myslím aj ten experiment do toho 2014, tak tam už vlastne bol s nami Ľubo Bobák, ale na fotke je ešte Tomáš. Lebo Tomáš on koncom 2013 išiel niekde do zahraničia pracovať a Ľubo prišiel na miesto neho. Takže v podstate, ale tam nebol bubeník, to bol ten počítačový samohraj, hej, takže... Aha, okay. Takže v podstate, a od tej doby som zostal ja a Ľubo. Basa sa vymenila a gitara sa vymenila. Potom prišiel aj Maťo na klávesoch, potom aj ten odišiel. A tak za pochodu, ak sa ti ten život mení, tak proste skúšaš A koľko ľudí sa vám teda pretočilo kapelou celkovo? Filip tak rátam ja toho Tomáša. Tomáš bol prvý ako bubeník. Potom bol Filip gitarista, ten odišiel, namiesto neho prišiel Kubo Kramár, ten odišiel, potom prišiel Míšo, ktorý je s nami od 21 alebo 20 alebo 21, neviem. A od 2020 je Míšo s nami a 21 sme vymenili basu. Takže... Koho teraz plánujeme najbližšie vymeniť? Neviem, niekedy normálne som rozmyslel, že aj mňa. Lebo sú také dni, že keď sa ti fakt nechce, alebo sú také dni, že proste skôr to štúdio ide a potom musíš letieť na skúšku, prísť domov, zbaliť zbaliť tašku, toto sadnúť na koncert, rozšoferovať, odohrať, teraz prídeš domov, musíš to naložiť, vieš, a potom ráno sa zobudíš, že bože, prečo? Najhoršie je ten basak, ten vôbec nepomáha pri tom vykladaní. Inak. No náš Ivan už akože vôbec. On normálne svinia by nemusel nosiť, si nechal nohu dať preč. No, to je... On naozaj reálne nemá nohu. Ivo, pozdravujeme ťa. Ivuško, čau, zdravíme ťa. Že Ivan je taký fiškus, no. Áno. On je ten typ. Vieš, ak to bolo v Lokal TV. Jedna noha z kolibríka, druhá noha zo stolíka. Ale na ňom sa mi páči, že on je taký, v tomto taký, že správny člen, že on si dokáže pouťahovať zo všetkého. Áno, aj zo seba. Ale my najskôr sme boli z začiatku taký, že Ivo, ty kokos, že ako si vlastne s tým, lebo my sme takí akože otvorení. Áno. Jak ty vieš? To je furt, to sú palby na každom natáčaní, ty kokos, to idú také bomby.
To je ešte len príde len prvý človek a už tam idú palby, ty kokos, to je jedna za druhou. A Ivo hovorí, že no ale mne to nevadí, chalani, že mňa to práve tak udržuje v tom, že sa cíti akože byť jedným z tej partie, hej, že v rámci srandy a tak. No a potom párkrát pochopil, že to nebolo dobre. Ale on to zase kompenzuje tým, že on robí zle nám, tým, že jemu sa huba nezavre. OK. Ideš na východ, alebo niekam ideš proste v aute do Čiech, ja neviem, že máš 3-hodinovú cestu. On si sadne a spustí hubu a on ide 3 hodiny tam, potom 3 hodiny ťa diriguje, ako máš to auto vyložiť. Potom diriguje, že kto mu má ísť zobrať pivo, vieš. Nohu. Potom jasné, nohu, stoličku a tak. Potom diriguje, ako to máš naložiť. Okay. Vieš, a sadne si do auta, čo dá si 2-3 piva a to ešte úplne chytí kadenciu proste. A on ide furt. A my už sme normálne chceli nechať na pumpe minule, že ohúčaný z toho koncertu, vieš, a Ivan ti furt to je proste jak MBčka. On furt ide. A ja hovorím, že kámo, normálne do karavely kúpim elektromotor a že dáme ti na hubu cievku a že nemusím tankovať, ty vole, doživotne, vieš. Dobre. Takže my sa tak akože doberáme non-stop, ale tak to musí byť. No. To je jasné. To k tomu patrí. Bez toho by to nebola zábava. A aké máte také najväčšie také faily alebo takéto, čo sa týka takých najväčších zážitkov, čo si spomenieš treba z koncertov? Ja viem, že proste takéto, že rockové, punk-rockové kapely rôzne, tak to tam tie fanúšičky väčšinou bývajú také, že dosť odtrhnuté z reťazej a podobne. Máte niečo také, čo sa ti hneď vynorí, že tak toto bol hrot, čo sme tu zažili. Ono niekedy, nie všetko máme zdokumentované a nie všetko si pamätáme z toho. Okay. Takže takto by som začal. Ale boli akože situácie, v Dubnici bol bar pivný, sa volal Korma. To mal známy. A hovorí, že Majo, ty máš kapelu a že neprišli by ste nám zahrať, že chcem tam začať robiť nejaké rockové večery a tak. A hovorím, šok, môžeme, jasné. A tak sa pýtal, že na nejaké podmienky. A ja som mu povedal vtedy, na začiatku, hovorím, auto si musíme požičať, nejaký šofér, niečo k tomu, vieš, naložiť a tak, nafta. A mu hovorím, že čo ja viem, že 150-200 eur, že nám stačí, že to bude mať aj na náklady a niečo nám zostane ako keby potom také drobné na ďalšiu réžiu. Joj, Majo, to je veľa. A ja hovorím, že čo je veľa, že však doneseme si vlastnú aparatúru, hovorí, že mixpult tam máš, kamož nás príde nazvučiť, že proste nemáš vôbec, že ja by som vám dal taký konzum. Že voľný. A ja hovorím, Tibor, dobre si to rozmyslí. Že dobre si to rozmyslí toto, že túto dohodu, že a nevadilo by vám, vieš, že však čo ušetríte na pive, že tak môžete zaplatiť to auto a tak. A ja hovorím, dobre, sme si podali ruku, volám kamošovi, kámo, počúvaj, potrebujem, zavezol by si nás do Dubnice hore a dole. Potom, no jasné, není problém, v pohode. Chceš niečo za auto? Cvrkneme do nádrže a tak, pohodička. Máme za to nejaké peniaze, nechcel dať, máme voľný účet. Kalani, dotla. Do sucha, čo sa do nás mestí, proste nech má škodu, že nech to pochopí, vieš. A teraz my sme došli, 4, vieš, chalanisko chodil s nami taký ako keby technik, to bol vlastne Janov brat Tomáš, ktorý s nami chodil, ty kokos, úplne tú prvú éru, proste ten bol kameraman, DJ v aute, všetko. A ten nám dosť pomáhal v tých začiatkoch. A teraz my sme došli 5 a my sme sa pozreli na tú cedulu, že dívaj sa, že špeciály, že 4 eur za pivo, vieš. A sme išli normálne, že tie. A to boli bomby, to boli petelice, čo boli, ja neviem, 20-30 piva. OK. Ale akože to boli brutality. Tak potom hovorím, dobre, tak poďme piť niečo také, ešte máme hranie. A my sme išli jedno za druhým a mali sme pesničku, to som prvú na takú, že popovejšiu, akože pre ľudí. A to som nehral na gitare, to hral iba Filip. Tam bol taký refrén, ani nie refrén, také proste časti, kde sa len okalo. A ja som, taký nabudený z toho piva, tam bolo pódium, a neviem, pódium to bol 30 cm alebo koľko, taký
polmetrový stupienok, hej. A teraz ja som začal skákať, tí ľudia spievali so mnou, vieš, adrenalín, a teraz ja som sa otočil na ľuba a začal som skákať tak akože normálne, že do výšky, vieš, no, že mne sa zamotala hlava. Ja som, pred nami hrala kapela z Blavy a Janka mala mikrofón, taký teleskopický. Strašne bola na ňu hrdá, že prvýkrát ho má, lebo bol drahý, proste úplne, ja neviem, základňa ťažká, vieš, a tak, že profi mikrofón, ako teda profi stojan. A ja som skákal, mne sa zamotala hlava a mne sa zamotali aj nohy. A ja som sa normálne, že šprintom rozbehol dozadu. Okay. Ja som zobral ten statív, teda ten stojan, ja som mal furt v ruke mikrofón a ja som padol proste medzi ľudí do stredu. Okay. Ale nechytili ťa. Nie. Ale ja som ostal sedieť, napitý jak dielobuch, vieš, a teraz som rozmýšľal, že ty kokos, že čo to sa stalo a teraz chalani na pódiu, nie že by prestali, rehoty a hrali ďalej, vieš, a ja som sedel na tej zemi, ja som mykol plecami a spieval som zo zeme. Lebo ja som si tak narazil riť, že ja som sa nemohol pohnúť proste. Ako. A normálne tí ľudia si sadli na zem vedľa mňa a sedeli sme normálne, že tvárok pódiu a jak grilovačka, vieš. A hovorím, ty kokos, že normálne, že dobre. Tak to je štýl, tak som si tam potom dobrú show spravili. Áno. No. Potom bolo tiež také v Piane sme hrali a mal som vždycky 10 alebo neviem koľko metrový kábel do komba. No zrovna sa mi zalomil nejako, neviem či kufrom alebo proste alebo už bol starý, neviem, to nepamätám. A mal som taký, že 3-metrový. No ale keď som na pódiu, ja som nezastaviteľný proste. To vieme. Tak hovorím, nemôžem. Tak som si dal bližšie mikrofón a stále napísal som si na playlist, že nechoď ďalej, nedočiahne ti kábel. Som mal normálne napísané. A proste hráš a teraz nejaké solo, úplne koniec a že rozbehnem sa, že vyskočím pred tými ľuďmi, ale že ak som trhol, tak vlastne tam bol taký stojan na to kombo. Ten stojan sa zlomil. Dobre. Kombo padlo dopredu a mne sa vo vnútri zlomil jack, ale tak, že tá gulička predná zostala zaseknutá dnu a celý kábel si vytiahol. Takže sa to nedalo vybrať ani nič dnu. A to bola druhá pesnička koncertu. Výborne. A teraz ja taký, že jak to zahrám, vieš, že prepáčte, že technické problémy, že mal som krátky kábel, tak som to nejako zahral do nejakého krátkeho stand-upu a že nemáte tu niekto kombinačky? A normálne týpek, že ja mám, počkaj, ja mal taký ten vreckový nožík, taký ten multifunkčný a tam mal kombinačky a teraz nešlo mu to. Dobre, opýtam sa takto, nemáte tu niekto kombo? A z druhej kapely týpek, že poj sem, že to prepojil do jeho zostavy a hrali sme ďalej, takže to boli všelijaké akože zážitky. Dobre, takže hovorí, že zážitkov je určite dosť. No a čo ďalej? Kam teraz? Máte ešte teda nejaké koncerty do konca roka? Máme nejaké festivály, máme tu Sližovicu, mali by sme mať ešte Mijavu, slávnosti piva, potom ideme do Čiech na festival do Uherského Brodu. A potom máme nejaké aj vianočné nejaké akcie tuto v Trenčine a okolí. Tu ste mávali na námestí, nie? A to máte tento rok? Zatiaľ neviem. Mám také info, že by sme mohli byť tento rok, ale... To bol taký akustický? Tam sme hrali akusticky. A máme 7.12. beneficiu v Lúči, čo robíme každý rok. Hudba má spájať. Koho? Tento rok... Koho má spájať? To je jedno, káble. Aha. Vieš... Dobre. To má spájať hudba, však inak ti hudba nepôjde, ak cez kábel. To je pravda. Vieš, no. Amatéri. A to je vždycky tak, že vyberieme buď nejakú neziskovku, ktoré vlastne kapely hrajú okrem headlinera akože bez kvázi honoráru nejakého veľkého, že proste niečo vždycky dáme kapelám, ale vždy aj tie veľké mená je super, že proste keď je tá myšlienka, že vedia ako keby časť toho honoráru potom sa dáva práve tomu buď tej neziskovke alebo tej proste oddeleniu, čo máme niekedy v nemocnici. Máme k tomu spustený transparentný účet mesiac predtým, takže ľudia môžu prispievať a vlastne všetko, čo sa vyzbiera na akcii, tak všetko sa odovzdáva v plnej výške. A už sme takto nemocnici. Aj. OK. Už sme takto podporili Trenčiansky útulok, podporili sme Trenčiansku neurológiu,
v nemocnici. A teraz ideme pohotovosť. Znova spustiť. Nie. Nie, nedáme si tak budúci rok, lebo tento máme okay. Potom sme podporili Stardust, čo je vlastne opatrovateľská služba. A minulý rok sme podporovali onkológiu v Trenčíne a tento rok ideme domov sociálnych služieb Adamovské Kochanovce. Takže na to sa celkom teším, tam bude zase veľa behačiek okolo toho. No a ešte niečo tam je rozjednané, ale hovorím, no teraz tá kultúra tak stagnuje tento rok. Dosť, čo tak sledujem, vlastne všetky kapely sú skôr v zahraničí ako doma. A my sme to nejako nestihli navolať to zahraničie, vieš, takže ideme až potom od budúceho roka chceme zase viac tie Čechy ako doma. A máte v pláne aj niekde inde ešte okrem Čech? Boli sme v Polsku, minulý rok sme mali také miniturné. Dobre. A dobre? Dobrý bobr, fajný bobr. Hej? Poliaci sú super úplne podľa mňa. Tam ste museli mať úplne geniálny koncert, nie? Bol dobrý koncert? Vieš čo, mali sme 2 po sebe. Okay. Prvý bol... Nejaký festival? To bolo, neviem, či apríl alebo marec. Mne sa zdá, že začiatok apríla to bol. Ešte neboli festivaly. Prvý sme hrali v Opole a potom sme boli v Krakove. Druhý, neviem, no to Opole bolo super, ten prvý, to bol taký menší klubík, tam bolo viacej kapiel. To boli bomby, akože tam aj tí ľudia boli úplne super, že sa chytali. A potom ten Krakov druhý, ten bol slabší, lebo Krakov, že tam sa non-stop všade niečo deje. Aha. A my sme tam boli v podstate pozvaní, takže ani sme neriešili nejako, že promo my, že sme to nemali pod palcom, takže to už kto tam čo bol. Ale každopádne mali sme super zaplatený výlet. Ochutnali sme polské, ježiš. No daj, raňajky, hej. No večer po koncerte ideme na jedno, hej. Včera som prišiel domov dnes a obchodiak otvorili normálne také fast foodové to. Otvorili tú sekciu a takto bolo McDonald's a takto bolo KFC. Ľubo si objednal hranolky aj z KFC aj z McDonaldu a sedel presne v strede na stole a takto mal KFC a McDonald's. No, analyzoval, že aký je rozdiel v hranolkách, vieš. Okay. A my tam jediný, vieš, a to strašné smiechy. Takže tiež. No. Poskúšal. Áno. Takže Poľsko a Čechy? Poľsko a Čechy a to zatiaľ asi stačí. To asi stačí a akože ak by prišla nejaká ponuka, nebraníme sa nejakým iným cestám, ale akože toto bohate stačí, to Čechy a Poľsko. A máte ešte stále ten drive, snažíte sa aj po tých 10 rokoch stále chcete, takže chcel by si, že preraziť? Alebo už to máš tak, že proste sme kapelka, hráme si aj pre radosť, baví nás to a proste toto je naše, že nepotrebuješ sa hnať niekde na veľké pódy alebo tak. Vieš čo, stále máš ten drive, lebo robíš to práve preto. Hej, a robíš to práve preto, že sa snažíš tlačiť niekde vyššie, aby či nejaký odkaz alebo niečo po tebe proste zostalo. A ty vlastne ako hudobník čerpáš energiu z tých ľudí. Takže čím máš viac ľudí, tým máš ako keby viac, vieš, tak máš proste lepší pocit. Takže stále sa snažíme a naša tá tvorba sa zmenila úplne že radikálne za tých 10 rokov a je to práve kvôli tomu, že sme pochopili sami, že dobre, tu sme doma, Čechy, Slovensko, berme to tak, že tu sa v Čechách funguje toto, na Slovensku funguje toto. A proste teraz robíme tak, že malo kedy sa stane, že jedna vidí aj tam, ale teraz to robíme tak, že proste na striedačku ako keby idú tie veci. Hej, že máš Slovensko, potom máš Čechy a tak ďalej. A stále sa snažíme posúvať v tom, že aj ako začali sme počúvať aktuálne takú tú hudbu v tej trendy karte, čo máš na YouTube. Hej, že vlastne čo sa hrá najviac a čo tých ľudí baví. Jasné. A či už je to rock, či už je to proste metal, alebo to je pop, tak... Či tam nie? OK, len sa pýtam, tak nikdy nevieš kam. Ale vždy sa dá z každého žánru proste použiť niečo, vieš? Takže keď sa chceš niekam dostať, pre mňa je najhoršie, aj v tom štúdiu to vidím, že kapela má, koľko hráte? 15 rokov. Hovorím si, ty kokos. Vieš čo? Alebo 20 rokov. A že prvý single, že môžem počuť? Vieš, a pustí ti prvý single, že ten nám vystrelil, ten bol dobrý, vieš, a to sa tak chytilo a teraz vlastne, že ideme to isté ako keby. 20 rokov to nezmeníš, vieš, a potom vlastne tá doba tá hudba sa si dokáže
úplne refreshnúť behom 24 hodín, nie za 20 jasné. rokov. Vieš, že proste, že pokiaľ sa neprispôsobíš, tak je stále ako, potom už viac menej nemožné, že tí mladí promotéri a títo si ťa proste nenájdú už len z princípu, že ešte má zaškatulkovaného niekde, čož akože je smutné, lebo ale tak uvidíme, no. Nikdy nehovor nikdy a Takže na rok možno na pohode, alebo tak. Pohoda neviem, Nie? to není... Nie je to také žánrové? Ja som posielal párkrát ponuku a Mišo Kaščák povedal, že proste, že není, vie o nás, že nás tu registruje, ale nejaké akcie, čo robil akože v rámci pohody, toho managementu, tak sme hrali pre neho, Okay. ale že konkrétne pohoda, že tam proste nesedíme, ale ja to akceptujem. Jasné. Lebo povie ti to na rovinu, vieš. Áno, to je super. Vieš, na čom si, lež to niektorí tí ľudia proste, ja som strašne tabulkový človek. Ja mám na všetko tabulky a tabulku na zoznam tabuliek a proste všetko mám farebne rozdelené a spárované s kalendárom a proste ja mám v tom rád poriadok. A mám ľudí normálne označených. Mám zelený kontakt, oranžový kontakt, červený kontakt. A potom ešte mám, že červený, bledočervený a červený normálne, že úplne, že... Hej. Okay. Zelený kontakt je taký, že voláš alebo pošleš mail. Hej, že proste si ten a ten, odtiaľ chceš dať ponuku. Typek ti povie, pošlite mi ponuku prosím do mailu, pozrieme sa na to. Pošleš mu tam všetko, čo potrebuje, on ti odpíše, dá ti na výber termíny, dohodneš sa, vybavené. To je zelený kontakt. To je zelený kontakt, ktorý proste... A potom tiež zelený kontakt je taký, že voláš mu a povie ti, že ako Mišo Kaščák. Ďakujem, ale žánrovo proste nie. Lebo ti to povie na rovinu a hotovo. A zdvihne telefón. No jasné. Potom je taký oranžový kontakt, ktorý ti povie, že áno, že to je super a to už podľa toho prvotného nadšenia vieš, že tuto čo si, začínam čuť, že tuto niečo. A teraz to je super, jasné, áno, jasné, 6-krát áno postupuješ proste, vieš, ale teraz nemôžem, lebo riešim toto. Dobre, kedy sa mám pripomenúť, hej? Dajme tomu, že za mesiac, lebo však akcia má byť na konci augusta, tak máme teraz máj, že to stačí. Hej. Dobre, tak volám presne za mesiac. Áno, viete čo, ale teraz riešim toto a ešte raz mi to pošlite a máte niečo nové a nejaké aktuálne fotky a nejaké niečo toto, hej, a tak posielaš všetko, už proste nevieš, čo máš poslať, proste. Začína zase od začiatku posielať, vieš, a jasné, ale mne sa to ľúbi, proste áno, toto, áno. A paradoxne, čím bližšie ideš k tej akcii, tým menej ti zdvíha telefón. A odpisuje na SMS-ky. A teraz máme takto tú mijavu, že má to byť 24. augusta, čiže za mesiac. Nič. A proste neviem, či išiel na dovolenku, ale však môže byť, akože keď to rieši niekto z mesta, akože nechcem tých ľudí proste ako oranžový, pretože je ťažké sa ako keby s ním čiže proste mijava už je oranžová. Jasne, chápem. A potom je taký, že bledočervený kontakt, ktorý ti povie, že ako aj jeden festival, v ktorom si aj ty bol zahrnutý, ten a tento a to, dobré, cenu, jasné, za toľko. Dobré, som v kancli, píšem si to na tabulu. Píšem si to na tabulu, v piatok máme poradu, zavolajme si v pondelok. Volám v pondelok, kto? Jasné, a cena, dobre, píšem si to na tabulu, piatok máme poradu, tak zavoláme si v pondelok, budem vedieť hneď. 4-krát paušal prevolaný v rámci toho mesiaca a keď po 3 mesiacoch volám, piatok máme poradu, ale píšem to hneď na tabulu, už som sa cítil, že kokos, že celá tá miestnosť musí byť vytapetovaná slovom volume a cena. Tabula. Proste, vieš, že to už ani nemôže byť taká tabula vyrobená. Nie? A potom neodpisuje, nezdvíha, neodpisuje na SMS-ky, neviem čo, stretneme sa osobne, no nie, ma to stačí dať vedieť. Áno. A potom je úplne červený. Jasné, Majo, áno, počúvaj, ale niečo podobné. Proste tieto zrazy, to je čaro. Máme poradu teraz cez víkend, zavolaj mi za 2 dní. Dobre, v pohode, volám za 2 dní, ruší. Okay. A na čo je to dobré proste? Hej? Že to už mám také kontakty, tie úplne, že to keby niekto chcel, že máš, mám, uži si. Vieš? Na tuto ti dám super číslo na chlapa, počkaj, tam môžeš hrať. No. Od rána do večera to sú koncerty, jak blázon, dám ti 3 tie čísla a kľudne volej. Jasné. A ty si nákup ďalších 5 kariet. No. Ale nejako, že ja to nechápem, že proste poviem na rovinu, nie je hotovo. Vieš, že takže
ale každý aj ten kontakt ťa posunie v niečom, ako že ťa niečo naučí. Vieš. Určite. Potom, keď máš takto, že dlho máš jeden kontakt, ktorý sa snaží zlomiť a zlomíš ho po, ja neviem, koľkých rokoch, tak akože je to úplne, že wow, že tak stojí to za to a už potom si ťa pamätá predsa len viacej, že už zase máš tie dvere trošku inak otvorené. Takže... A už ti prešli aj tak, že z bledo-červenej do zelenej napríklad niektorí? Už sa stalo? Ale áno. Hej, áno, vážne? Áno. To som myslel, že skôr to iba padá, ako zo zelenej do červenej. No, tak... Miesi sa to, hej? Hej, vieš, každý má nejaké svoje životné obdobia, niekto proste si viac veselý, večer sa ožereš, bolí ťa hlava, ja neviem. Jasné. Slúbiš aj nesplniteľné. Áno. A rôzne takéto veci, takže môžeš zavolať proste len v zlej dobe. Hej, ako keby. Takže ako ja ľudí nesúdim, ja len to mám tie farby proti tomu, kvôli tomu, aby som vedel, že do čoho idem. Pre vlastnú orientáciu. Áno, takže... Rozumiem. Ja, to je taký príbeh, že nesúd ľudí najskôr, hej, že, alebo si to niekde nezapisuj, alebo brigadoval som v nejakom bare, kde pracovala moja manželka a musela ísť do školy a nemal kto proste, lebo tam robili všetko študentky. Tak hovorím, idem ja, že však čo budem. Tak som tam chvíľu bol a teraz, že tu si môžeš zapísať stôl alebo zákazník, že keď, čo ja viem, že má niečo na sebe také iné, hej, že ja si niekedy píšem, že pán biele tričko, alebo vieš, že keď sa nepoznáme a tak. Došla tam partia a chalan mal úplne, ale že úplne, ja neviem proste prečo, pre mňa sa mal úplne hnusnú šiltovku. Ale že úplne to bola, ja neviem, či tam mal farbu, aj nejaký potlač alebo niečo, no proste úplne hrozná šiltovka. A ja som si ho pomenoval, že šiltovka na chuja, alebo proste, ja neviem, proste úplne takto niečo, hej. A ja som nevedel, že to tlačí na tie listky. Veľmi dobre. A teraz došiel chalanísko a čo, dobre, chutilo, spokojný, všetko jasné, vieš, smiechy, všetko dobre. Dal som mu listok z kasy, kúka na to, že čo máš proti mojej šiltovke? Vieš, a tam kamarát bol akože hovorím, ty vole, že nenosím taký štýl, že a ako stane sa, no. Vieš, občas to ujde. Stane sa to. Takže, Majko, máme za sebou 10 rokov. Stretneme sa tu ešte aj takto po 10? No, bez dúfam. Nejakého kardiostimulátora a tak? Dáš to ešte? Dúfam. No. Takže dneska mi dáva. Dneska idem, no. Áno. A určite tu dúfam, že prídem. A keď nie, tak ti aspoň potom prídem cinknúť mikrovlnkou domov, alebo čo. No, vieš, mohol by si. Aby si nespal aj ty aspoň potom, vieš. Že... Mám tu už inak aj ďalší mikrofón na budúce, keď prídeš, by si mohol zobrať potom aj niektorého z člena kapely. Môžeme prvého toho Ivana napríklad. Ako dlho trvajú tieto tvoje podcasty? Väčšinou do hodinky. No tak to si daj proste, že bez zbytočných rečí Ivan Bauer a rozdiel si to na 12 sérií po 10 epizód, hej? OK. Ale to bolo akože tiež super s tým Ivanom, proste on nás zachránil vtedy, keď nám prišiel. Jano, keď odišiel, tak my sme zverejnili, že proste hľadáme bas-gitaristu. A Ivan nám písal, že on nás počúva, on nás pozná, mal kapelu a raz sme spolu hrali niekde v Nitre na festivale a odtedy sme si sem tam nejako písali. No a on by strašne chcel, hovorím, že to je super a teraz, že odkiaľ si, že od Žiaru, že Žiar nad Hronom, že tam hovorím, kamo, to je ďaleko, že kvôli skúškam a tak, že proste, že strašne veľa peňazí do toho naleje, že kvôli tomu ja som povedal v podstate nie. On, že jemu by to nevadilo, však je rýchlostná cesta na tadiaľ a hento, a že akože nemá s tým problém. Tak sme zobrali chalaniska túto z Trenčína, ale ten nám hovoril, že to nebude nadlho. Že proste tiež doma 2 deti a firma vlastná, neviem čo, že nejako to nestíhal. No a on mal problém sa ako keby do toho dostať, do toho nášho kolobehu, bo sa hralo, potom sme išli, ja neviem, do Košíc, tam do rádia, tam toto a proste strašne veľa vecí sa vtedy akože dávalo do pohybu. No a došla nám ponuka do Ostravy na taký proste metalový večer, ako keby. Máme kvôli tomu nachystaný druhý playlist, že proste hráme len tie tvrdé vypalováky a proste, že zmeníme úplne čat a hráme niečo iné. Okay. No a
Ľubo sa proste mal problém naučiť už ten prvý, ktorý sme hrali rok. Pol roka sme ho hrávali. Stále to nemal úplne tak v prstoch. A zrovna vtedy, keď sme sa bukli tieto, neviem, či to boli 3 koncerty za víkend, myslím, alebo nejako tak. A to sme hrali v Prejtej, na Pálení Ďura. Tam sme hrali taký ten mestský, taký ten jemnejší playlist. A potom sme išli do Ostravy a potom sme išli do Nového Mesta. A zrovna vtedy sa Ľubovi narodil syn. Beníkovi. Akcie potvrdené. Kurňa. Nemáme basáka. Tu máme basáka, ale ty vole, tuto nemáme basáka na tieto 2. Koľko za to je za týždeň? Dobre. Tak teraz kto bol taký Ivan, volá mu, počúvaj Ivo, že proste potrebujeme zachrániť prdel. Ja som mu poslal playlist, či má vtedy čas, on si vybavil voľno v robote, všetko, poslal som mu playlist, spravil som mu videá, jak som to hral, proste na Španiele doma, som ukázal tie party, nech s tým nemá toľko roboty. On sa to naučil, nabiflil, odohral. Dobre. Prišiel všetko. Za týždeň. Za týždeň sa to naučil, v pohode. Píšem Bubeníkovi a Matúš, počúvaj, nabúchal by si nám 2 akcie? No, že však áno, lebo že v jednej hráme, tam hral aj on so svojou kapelou, dobre, super, takže či by s nami odbúchal, čo ja viem, že Nové Mesto potom, že jasné, a ona, môžeš aj piatok? Že to nemôžem, lebo to hrám niekde inde. Ty kokos, tak som volal ďalšiemu kamošovi, že Robo, počúvaj, že nezabúchal by si s nami akciu? Mesku, že no však vtedy máme voľno s kapelou a tiež má 2 kapely, 2 deti, takže to je tiež taký rozletaný chalansko. Počúvaj, že no jasné, tak ja som mu poslal playlist a my sme mali skúšku, kde sme boli vlastne iný bubeník, skúšku a jeden koncert, kde bol iný bubeník, basák, ja, Mišo a Maťo ešte na klavesoch. Sme odohrali skúšku a potom sa vymenili bubeníci, prišiel iný basák a mali sme zase skúšku. Jesus. A vlastne my sme normálne, že 2 zostavy, úplne, že to bola kombinatorika úplne brutálna, ale to bola paráda, lebo také to bolo, že keď už si hráš tým človekom dlho, tak už to vieš predvídať, ale keď si proste máš taký ten adrenalín v tom, že keď tam je tá nová postava, že ty kokso bude to, vieš, či to bude vedieť proste, ale bomba, akože všetky 3 koncerty ako super. A že Ivan nás to zachránil, no. Dobre. Veľa vecí sa... Ivo išiel jak pila, hovorí, za týždeň to no odbuchol. jasné. Takže Ivo je akože v tomto šikovný veľmi. Dobre. No, neviem, za tých 10 rokov môžem ti potom poposielať nejaké do fotky, keby si chcel. Môžeme to nabúchať sem kľudne. Vážne, normálne. Skúsim niečo pozrieť také akože reprezentatívne. OK. Aj nereprezentatívne. Úplne v pohode. No a... Ivana bez trička, alebo tak. Čo? Akože, ktorá Ivana? Iva. Akože Ivan... Tak on sa rád obnažuje, nie? Nie? Není ten typ? Nie? Príde mi taký, že idem na to. Hej? Neviem. Nemám túto skúsenosť. Musíme sa ho spýtať najbližšie. Viem, že Ivan je úplne král zemegule a prilahlých planét, čo sa týka chrápania. Vážne? Keď sme boli v tom Poľsku. To bolo najviac brutál úbytko, ktoré sme mali. Číslo 2, to je akože bolo čo povedať. Sme spali v Košiciach nad klubom Koloseo a to bola miestnosť, ja neviem, ako 2 tieto tvoje proste miestnosti. A tam bolo normálne, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 postelí. Tej malej miestnosti a ešte v toho bol spravený výrez, kde bola vložená unimobunka, taká umakartová proste a tam bol hajzel, sprcha a umývadlo. A my sme tam prišli, sme boli 5, tak 5 sme spali v tej jednej izbe spolu, ako keby proste s tým jedným malým oným hajzlom a s tou sprchou. No to bola bomba. To Ľubo hovorí, že kámo, že radšej si priplaťme na budúce, že ale akože to bolo za 20 € pre všetkých úbytkov, vieš? Akože to bolo akože... Veľmi dobré. Pecka. No ale toto v tom Poľsku, to bola miestnosť normálne, že asi 3x3. A my sme tam mali spať 6. Dobre.
A to boli, že 2 trojposchodové postele. V živote som nevidel trojposchodovú postel. Proste to si pripadal jak krabica v Ikei. Proste, vieš. No, a ja som zaspal v pohode, však boli sme dole na pivo, tam v tej krčme. Uh-huh. A ja som zaspal úplne v pohode a zobudil som sa na to, že kompletne všetci okrem mňa, lebo ja keď zaspím, môžeš vedľa mňa strieľať, je mi to jedno a tiež dosť chrápem. Zobudil som sa na to, že Ivan spal dole a chrápal tak, že nikto nespal vlastne z celej tej izby. Tam bol ešte potom Števo ako manažér a Mišo zvukár druhý. No a Mišo spal nad Ivanom. Uh-huh. A to bolo prvé, čo som zbadal po zobudení. A Mišo s tou barlou Ivanovou ho takto pichal z vrchu do chrbáta. Kokot vyjebalý proste, lovuť sa. A nevedeli ho zobudiť, že proste on tak chrápal. Vážne, až takto zaspal? A nikto nespal. Do toho, že proste ja mám ten senzor na meranie glykémie, klesol cukor a 2 hodiny mi písťal ten senzor. Uh-huh. A ma to nezobudilo proste. A ja sa zobudím, že chalani, že mne tu zjape senzor už asi hodinu, že to ma neviete zobudiť, že aj to si ty, že do prdele, že tu volal komu píšti auto pod oknom, vieš, hovorím, ty kokos, čak som vám tu mohol umrieť skoro, vieš. No, takže nikto sa nevyspal. Tak to je zážitok s vami byť. To je... Vieš, a teraz mali sme sa, ja neviem, do 11. alebo do 10. proste odubytovať odtiaľ, aby to dali dokopy, lebo zase večer ďalšia kapela. Keby tam, to bol, že hudobný hostel sa to volalo. To bola celá taká budova s takýmito izbami. A nám sa Ivana podarilo zobudiť 10 minút pred tým, ako sme mali vypadnúť. Sa zobudil proste. Vydrž, však máme čas, nie? Hovorím, za 10 minút musíme byť preč. Ja sa musím ísť osprchovať, vykakať, vieš, a tak. A hovorím, Ivan, ale máš na to 10 minút. Čo ste ma nezobudili skôr? A teraz vyšiel tých chalanov na ňo. Úplne, že však budíme ťa, ty vole, už od 5. od rána. Že som spal. Takže jediný vyspatý do Ružova. Spal raz u mňa, keď sme mali koncert na Silvestra, že aby nemuseli ísť v noci, tak Bea bola s malým vtedy preč. Boli u rodičov, tak ja som zostal doma. Ja som Ivanovi nachystal izbu, postiel, podušky, všetko. On zaspal na gauči a chrápal tak, že ja som spal na poschodí nad ním a ma zobudil. Normálne. Tak chrápal. Ja mu hovorím, ty si nie normálny proste. Týmto pozdravíme Juke ešte raz. Takže Ivan, akože ten nás zabije, kámo. Ak potrebujete niekedy niekoho, že akože mu spraviť zle a nasadiť mu do izby niekoho, takého špiona, čo chrápe, vieš, tak akože v pohode. Podľa mňa Ivan nás bude po tomto podcaste preklínať, ale máme ťa radi, bracho. On, keby tu bol, neboj sa, on ti povypráva tiež akože svoje príhody a... Tak na budúce zavolám jeho. No dobre, on bude rád. Dáme to na tých 12 častí, rozložíme. No dobre. Robili sme takto podcast v Bratislave asi pred mesiacom a bol som s Ivanom. Uh-huh. Mali tam gauč a teraz, že dobre chalani, že spravíme ešte na výšku, uputavku nejakú, tak sa dajte k sebe. Ja som sa tak natlačil na Ivana a pod nami sa zlomila noha a prekotili sme sa aj s celým gaučom. Nie, fakt. Hovorím, chalani, toto ste točili, že teraz som vypol kameru predtým, jak sa to zlomilo. Pre Boha. Ja som videl som z toho fotky vlastne, ako ste tam boli. Myslím, že fotky z toho boli, nie? Neboli ja som aj taký úryvok krátky dával z toho, no. A to bola strašná škoda, že to proste sa nezachytilo, že... Mal si nezlomil si nohu. Veď sedeli sme dvaja vedľa seba a 3 prekrížené nohy. To bola tá najväčšia sranda na to. Cool. So cool. A akože hovorím, za tých 10 rokov toho zažiješ proste... Do Žiliny, keď sme odchádzali, baba tam strašne chcela sa k nám dostať do auta. Uh-huh. Najskôr mala jednoho, som zavesila na krk. Dáš mi pusu? Ruky ovačku, zmizni. Ste nie. A teraz volali sme ho Frederik. Proste, lebo tento stôl má väčšie prsia ako ona.
OK. Hej. A sme volali Frederik a teraz proste, že Frederik, že prečo ma voláte fru Frederik, lebo že však nemáš kozy. Mám. A to bolo Žilina plné námestie, že ukáž. A ona normálne pre všetkým zdvihla. A ona hovorí, nemáš. A išli sme preč. Ľudia, no. Už neprišla na koncert. Pekne. Takto si odhadnať fanúšičky. Pekne. No. A keď to zažiješ toho strašne veľa proste. České ženy, tak ako v strednom veku, to je normálne, že to sa nesmieš zjaviť. Proste, lebo nás ťahali normálne za opasky, keď sme hrali v Opave a sme chceli pustiť do auta. Kuci, ja mám voľnej byt a idem tady s Gábou a jedem. A oni mi pre Boha vskočili do auta, zavrieť dvere šmikom preč, oni pridaj. Panika normálne, vieš, že... Zažiješ toho veľa. Takže v Čechách lepšie koncerty ako v Trenčine na námestí akusticky. Akýkoľvek koncert je dobrý. Vieš, toto je tiež také, že najväčší zážitok, čo sa týka na koncerte. Nejak, čo ste zažili a tak. A teraz ty sa zamyslíš nad tým, že koľko koncertov si odohral. Všetky si aj tak už nepamätáš. No, a proste na každom koncerte sa ti stane niečo, čo si hovorí, že toto bol ten úplný strop, čo sme zažili. Okay. A že toto sa nedá prekonať. A prídeš na ďalší a zase. Vieš, proste to iní ľudia, proste iný žáner, iní tí fanúšikovia, proste to bolo akože super. Hrali sme v Břeclavi, stojím na pódiu a teraz ja sa obzriem a vedľa mňa normálne typek ako Jack Sparrow. Normálne pirát, presne podľa neho nalíčený a ja kúkam, že teraz my sme hrali a ja sa pýtam, že ty vole, že ľudia, čo tu robí Johnny Depp? A on normálne tam stál, pivo v ruke, úplne tie pohyby jak Johnny Depp a teraz ma tak chytil k toho mikrofónu a sekuriťák ho išiel zobrať, pretože on však ho tu nechaj, že však nerobí nič, proste stojí na pódiu. Tam sa si potancoval s nami a odišiel. Vieš, takže, ale že to je nejaký maskot, že on tam chodí každý rok. Okay. Proste ako Johnny Depp, že to už všetci vedia, že to je on. Takže zažiješ to veľký veľa. frajer. No. Dobre, Majko. To už? Máme si ho? No si ho? Ty si moderátor. 10 rokov sme prešli za hodinu. Dá sa povedať. To keby akože ideme do detailu, tak príde Ivan. Príde Ivan na 12 častí. Áno, spravíš nejakú ono. Dobre, ďakujem ti. Ďakujem aj ja. Bolo aj super. Za pozvanie, aj za to, že sledujete a podporujete túto Miša v jeho podcastoch. Dlho sme nemali diel, takže budeš po takej, že dlhšej dobe opäť. No, to je dobré. Prvýkrát som bol prvý. Áno, bol si prvý. Teraz už budem aspoň tretí. To už bolo. Kamaríde. To už bolo. Takže dobre, super. Ďakujeme krásne. Čaute, ahojte.